tu? Féra. A čo keď skočím do mora? Pomoc! Takže ahojky, tu je Misty a ja vás vítam u dnešného môjho prvého videa. Toto video sa bude volať Stranded Deep, asi podľa všetkého toho názvu. No a ja som toto už hrala raz, teda za kamerou, takže viem o tej hre, takže iba vám poviem, o čo tam ide. Takže sme trosečník, lietadlo spadlo, no skrátka uvidíte. Dobre, lietadielko. No, strašne milujem lietadla. Nice. Tak, tu máme ten úvod. No a teraz sa musíme odtiaľto dostať. Áno, tam nám to už hovorí. Vľavo. Hore. Ideme. No čo? No tak typek je definitívne už mŕtvý. Ideme hore. Máme čln. Stroskotali sme. Tak tu máme bedne. Milujem bedne. Teraz, ja neviem, jak sa čo robilo. Aha, takto. Ja som to zabudla hrať. Takže zoberieme si pádlo a budeme pádlovať k nášmu ostrovu, čo je tuto. Ja idem krivo. Dobre, sme tu. No, tak odplávame. Poď. No, ja si ho dám asi niekde tuto. Kameň. Dobre. Ideme sa teraz porozhliadnúť, čo tu máme. Čo máme k dispozícii. Takže máme tu kamienok. Zoberiem si. Teraz, jak sa to kraftilo. Aha, takto. Vytvoríme si nožíček, pomocou ktorého budeme niečo zabíjať, ako napríklad tohto kraba. Ale sa netrafíme, no, krabík. Dobre. Takže ešte tu popozeráme, čo tu je. Ďalší kamienok. Nice. Stick. Ďalší stick. Potom tu máme scrap. Dobré. Ďalší krabík. Schoval sa. No, zoberieme si stick. Ďalší stick a ďalší kamienok. Musíte počkať. Dobre, ja vám to tu strihnem, keď prehľadám celý ostrov, hej. Tak a máme svoj domečček. No, takže vidíte, tu som. Mám toľko vecí, že neviem, čo si nemám. Mám zemiaky, potom mám tu juku, 4 styky, potom kamienky, mám 2 krabíkov, áno, asi tak, ale som si postavila svoj prvý domček. Dobrý začiatok. Dobre, takže musíme urobiť nejaký sklad, lebo sa mi to o chvíľku nič nezmestí. A môžeme ho dať asi tu, na ten kopček. Dobre, tu bude hlavný sklad. Potom vedľa by som dala kamienky.
To je zatiaľ. Dobre, a potom by som niekde dala tú Juku. A to by som dala vedľa... A to by som dala vedľa domčeku. No a ešte som si zabudla urobiť ten campfire. Čo tu mám? Spirálu, dobre. Áno, ja som si nemusela craftiť ten nožík. Mohla toto používať, no som blbá. Tak napríklad to čo je. Tak napríklad tento strom. No fakt potrebujem styky. To iba 2? Ježi, neserte ma. I need to call down. No, tak tu sme v čudu. To už spadlo. Dobre, tak ideme preskúmať tú loď, hej. Ja neviem fakt, čo ma očakáva. Aj sa bojím, lebo tu môže byť žralok. Teraz vybavte na mňa. Plávem si. Sardinky. Dobre, čo tu máme? Aha, takže druhé dvere. Makej. Prečo je tá žena taká pomalá? Otvárame prvé dvere. Čo tu máme? Oh, nice. A v druhých? Dobre, motor. Ideme ďalej. No, ideme asi. Ženská, ale akože sa toč. Tak ideme tu hore. Čo tu máme? Nič. Nič? Dobre, tu máme. Fléra, dobre. Toto potrebujem. Nehnevajte sa, ale ja to nemôžem zobrať. Čo môžem vyhodiť? Tak to dáme preč a ja si zoberiem toto. Fishing. Aj to môžem zobrať. Dobre, dobre. Potom sa tu vrátime, lebo už bude zapadať slniečko. Čo máme tu? Nice. Aha, tu sa ide ešte hore. Som nevedela. Nádhera. Aj tu sa ide hore, tam je potom niečo, ale ja potom skočím na ten rebrík a bude to zlé. Dobre, sme späť. No ja som si chcela vykraftiť ten campfire. No tu je. Kde ho dám, akože tu? Dobre, môže byť takto. Máme tu kokos. Ja sa len pozriem. Aby ste to videli. Takže hladná nie som, ani smedná nie som, ale ten smed bude potom v niekoľkých dňoch problémový, takže si musíme dávať veľký pozor. No, ja sa tu vyložím asi. Tu si dáme toto. Tu si dáme tú fléru. Krabíkov. Motor by som mohla niekde schovať. Tu ho schovám. Aj fazule tam schovám. Aj tie zemiaky.
No. Bude tma, takže sa vyspím. To je čo? To je ten nožík. Dobre. Toto si tu odložím. Potrebujem 2 styky. 1, 2 a vytvorím si ohníček. Dobre, dáme si to niekde sem. Nádhera. Tomu sa hovorí dovolenka. No dobre, takže už je tma. No a toto by ste mali vidieť. Takže smet musíme poriešiť ráno a hlad ešte nič, takže to si zoberiem rovno ten kokos. Hej. A ešte by som toto mohla dať tuto. No a asi pôjdeme spať. Tak ohník môžeme toto. Ja idem spinkať. Najprv si to uložím. Dôležité. A teraz idem spať. Dobrú noc. Dobré ráno. Prečo hrá taká smutná pesnička? Neviem. Takže vidíte, no aj ten hlad je taký, že zlý. Presne tam vidím, ježiš, ja som si až teraz uvedomila, že tam vidím, že aký je mesiac. Nice. To je 6 hodín ráno a my sme smední a tak trochu hladní, tak ja si dám ten kokos s dovolením. Teraz sa napijem. No, nepridalo mi to moc. Ale aspoň sa najem. Tá voda je problémová. Ale... Dobre, som sa zasekla. Ale my tu máme niekde ten náš... Tu je. Náš bor. A tuto správnosti, presne. Konzervy, takže to si zoberiem, aj to si zoberiem. Neviem, prečo to mám tak ďaleko, ale... Dobre vedieť. A ja si to môžem dať tu. No to už. A zmestí sa ešte. Tak ja si to môžem dať tu tie konzervy. Všetky toto. A dneska budeme loviť ryby, pretože potrebujeme zásobu jedla. Ja viem, do tej lode som sa ešte nevrátila, pretože žraloci. Dobre. Tieto malé sardinky sú najhoršie, akože. Ale teraz mi to ide. Už nejde. Dobre. Nemôžeme zabudnúť sa nadýchnuť. Máme ďalší level. Dobre.
Poď sem. No to nejde, Mara. Ale no tak. Dobre, tak ja vám to zostriham, keď ich ulovím takých 20. No takže ja som späť, takže teraz vám ukážem, čo som nalovila. Akurát teraz prišla búrka. No, takže to ukážem. Takže asi toľko rýb. No, takže tu máte asi nie 20, ale asi viacej rýb. No, ja neviem. No a ešte sa mi podarilo chytiť tohto kamaráta veľkého. Grupra. Ahoj, Grupre. Ako sa darí, čo? No, takže z tohto bude, že veľké mäso. No teraz sa pozriem. Takže voda nám zase robí problém, takže ja to vyrieším tak, že si dám tu jednu konzervu. Tak a teraz je to o mnoho lepšie. Aj to jedlo. Takže môžete schválne napísať do komentárov, koľko si myslíte, že som chytila rýb. Hej? Takže môžete napísať. Ja vám dám na to srdiečko. Ja si to tu niekde odložím. Dobre, tu bude sklad byliniek. By som sa ešte pozrela do tej lode. Ale nožík si nezoberiem. Ani toto si nezoberiem. Lebo je to veľmi vzácne. Hej. Na čo som to zobrala? No a kamienky tiež nepotrebujem. Takže dáme na hromadku. Dobre, a asi všetko má tam idem. Či nie je dobrý? No, ja to risknem. Tak chceme ešte vedieť, čo tu je. Tak tu sú ďalšie dvere. To by mohlo niečo byť. No, toto sa hodí. Ďalekohľad. Dobre. Oh, nice. Tu nič není. To sa nedá otvoriť. Dobre. Ja už počujem, že tu je žralok. A mne sa to nepáči. Čo tu je? A tu. Fuera. Jako... Ja mám problém, ja nemôžem zísť z domu.
Pomoc. Ja sa zabijem. A čo keď skočím do mora? Pomoc! Lebo mne nejde na to... Nie, už sa stvieva. Skočím odtiaľto a pôjdeme. Dobre, a bežím. Dobre. Bežím domu. To ste nevideli. Som sa zasekla. Dobre. Ja sa teraz pozriem. Takže našli sme veľa vecí. Našli sme ďalšiu flare gunu. Ja už 3 za sebou. Kde sú? Počkajte. Najprv si zapálime ohník. A až potom budeme skladovať veci. Dobré ráno. Dobré ráno, gruper. No čo, fotečka? Mám fotečku. No. Krásne ráno. Tak, a máme to hotové. To trvalo. Takže upečené mesíčko. Aj teraz by som si dala. Krásna textúra, mimochodom. Zas ten smet. Dobre ľudia, takže toto bolo všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Je to moje prvé video. Dúfam, že dáte zvonček, aby vám žiadne podobné video neuniklo a že aj hodíte nejaký ten like a komentár a spočítate mi, koľko som chytila rýb, lebo ja už neviem ani. Nepočítala som to, predtým som napočítala takých 13, teraz už neviem. Vidíme sa u ďalšieho videa, takže ahoj!